Uau, Vi, que bom. Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva veky Bohu. Takže milí diváci, sledovatelia, poslucháči nášho podcastu, vítam vás pri 64. pokračovaní podcastu s názvom Život v našej cerkvi. Chcel by som vám predstaviť našu dnešnú hostku a je ňou magisterka umení Tatiana Švajková, doktorka filozofie, ktorá je absolventkou pedagogickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave a Fakulty muzických umení Akadémie umení v Banskej Bystrici. Je odbornou asistentkou katedry hudby Inštitútu hudobného a výtvarného umenia Filozofickej fakulty Prešovskej univerzity v Prešove. Vyučuje intonáciu a sluchovú analýzu, dirigovanie zboru a hlasovú výchovu. Je dirigentou troch akademických zborov, Dievčenského zboru konzervatória Jozefa Adamoviča v Košiciach a Spevackého zboru katedrálneho chrámu svätého Alexandra Nevského v Prešove. Medzi jej záľuby patrí príroda, zvieratá, ticho, záhrada, pečenie kváskového chleba, spoznávanie liečivých bylin, duchovná literatúra a hudba. O všetkých týchto veciach a mnohých ďalších sa teraz porozprávame. A ja by som sa chcel opýtať takú prvú otázku, ako vždy na úvod, keby ste nám mohli povedať niečo o tom, kde ste sa narodili a kde ste prežili svoju mladosť. Tak ja som sa narodila v Užhorode na Ukrajine. Moja mamka je Ukrajinka, otec je Slovák, Rusín. A vlastne žila som na Ukrajine prvých 11 mesiacov svojho života. Potom sme sa presťahovali na Slovensko. Prvé 3 roky sme žili pri medzilaborciách v obci Borov a potom sme sa presťahovali do Humenného. Takže Humenné beriem ako svoje rodné mesto. No a neskôr ma vietor zaviel do Bratislavy na štúdia a z Bratislavy do Prešova, kde som už viac ako 20 rokov. Prišlo mi neuveriteľné, keď ste mi spomínali, že pochádzate z Ukrajiny a vôbec to nepočuť. No si pravila, že asi ste sa tak dobre naučili tú slovenčinu, napočúvali si už ani žiadny akcent a tak, ale teraz sa vlastne dozvedám, že už tu žijete úplne od malička. Prvé 3 roky som rozprávala vraj plynule po ukrajinsky iba, s mamkou sme tak rozprávali. Potom som prešla na rusínsky jazyk, ktorým rozprávame doma
Ale samozrejme ešte skôr, ako som začala dochádzku školskú, tak mamka sa snažila rozprávať so mnou po slovensky, ale čo sa týka toho prízvuku, to ste si všimli dobre, a ani moja mama nemá absolútne žiadny akcent, aj keď 20 rokov žila na Ukrajine, ale je to známka hudobného sluchu. Práve ľudia, ktorí majú daný lepší hudobný sluch, tak vlastne vedia asi lepšie imitovať zvuky a odfiltrovať také tie možno neželané alebo iné prvky. Kedy sa o vašom živote ukázalo, že hudba ho vlastne naplní a budete tým žiť? Bolo to už od malička, boli si taká spievačka doma v škôlke a tak, alebo až neskôr? No, myslím, že za nejaký veľký talent ma nepovažovali ani rodičia, možno ani učitelia zo začiatku. Ale je pravda, že som spievala s babkou, práve s otcovou mamou v Borove, ktorá bývala. No a možno neviem, či môžem takú humornú jednu príhodu. Budeme to, radi. To mi mama, áno, je hneď už aj spätá s duchovným spevom. Chodila som do ukrajinskej škôlky v Humennom a raz si pani učiteľka alebo riaditeľka, už neviem, zavolala mamu a tak ju tak poprosila, že či by mohla menej spievať so mnou koledy alebo s babkou, lebo s babkou sme spievali, to nás bolo počuť na celú ulicu. No a moja obľúbená bola Koli jasná zvízda. No lenže učiteľka hovorila, že prepáčte, pri čomkoľvek Taňku posadím niekde, ona spustí na celú triedu Koli jasná hvízda a ja už len trpnem, kedy príde nejaká vrchnosť okolo a bude problém. Mm-hmm. Takže už tam to začalo možno vo veku nejakých 4-5 rokov. Ale potom moja mama a otec usudili, že tej umeleckej výchovy je trošku menej, ako boli zvyknutí na Ukrajine. Tam naozaj umeniu aj teraz je prisudzovaná väčšia váha a dôležitosť pre život človeka. Takže si povedali, že pre ten vývoj rovnocenný toho mladého dieťaťa a človeka treba trošku viac toho umenia, tak nás aj s bratom zapísali na ľudovú školu umenia. Takže im vďačím za to. A tam ste študovali spev alebo nejaké hudobné nástroje? Nie, nie. Ja spevácky nie som nejak profesionálne podkutá. V tomto som ja taký samouk. Tak som sa učila, ako život išiel. Len takú elementárnu, čo som získala na štúdiách na vysokej škole. Vlastne ani v zboroch som ja nejak intenzívne nespievala počas základnej strednej školy. Vôbec som so zbormi nemala nič. Ja som bola akordeonistka. A to bol, som myslela, že toto je môj vyjadrovací prostriedok hudobný. A až potom na vysokej škole vlastne som prvýkrát prišla do takého intenzívnejšieho kontaktu so zbormi. To som mali v rámci výučby. No a vlastne moje štúdium úplne prekvapivo zrazu končilo tým, že som mala ako polorecitál dirigentský. Len tak po takej náhodnej zmienke môjho učiteľa, či nechcem dirigovať. A ako sa stalo, že ste úplne presedlali z hudby na spev? Vy ste to tak chceli, alebo to bola len náhoda, že takto na škole nejako vyšlo? Myslím, že to bol taký moment, kedy som si uvedomila, že instrumentálna hudba nie je to úplne to práve pre mňa. Tým nechcem povedať, že je nejaká menej cena, to vôbec nie, aj keď naozaj ľudský hlas ja považujem za najdokonalejší hudobný nástroj, len z toho dôvodu, že ho nestvorila ľudská ruka. Len tým je dokonalý. Ale práve tým, keď som na vysokej škole spievala v dvoch zboroch a po zmienke môjho učiteľa, či nechcem teda diplomovú prácu mať zameranú na zborový spev a dirigovanie, tak som zrazu len tak pocítila, že skúsim to. No tak som dirigovala vlastných spolužiakov. No a ako viete, študenti chodia do školy, tak na poslednú skúšku pred koncertom mi neprišiel ani jeden soprán. Mala som generálku len s tromi hlasmi, aj to neboli všetci. A tak som urobila skúšku, ako sa dalo. A na druhý deň bol koncert v Kláriskách v Bratislave. Koncertná sála už teraz. No a sa ma pýtal spolužiak asi pol hodiny predtým. Ja som si tak kľudne sedela a sa ma pýtal, že či sa nebojím, alebo že preto ja nemám trému, však generálka bola úplne strašná, ani jeden soprán nezospievané. Tak som vtedy pocítila, že ja sa naozaj nebojím. Že spievať spolu s ľuďmi a byť v tej jednote je niečo úžasné a že napriek tomu všetkému ja som nemala trému, kdežto pri hre na akordeón, aj keď som sa tomu venovala intenzívne 14 rokov, vždy tá tréma bola.
A nikdy ste nemali chuť sa vrátiť k hudbe, k akordeónu? Nie. Mala som ešte takú jednu spomienku, keď som hrala na výročí mojej ľudovej školy umenia, teraz už ZUŠ v Humennom, keď mala jubileum, tak som si prišla pospomínať a zahrala som si v akordeónovom súbore. Ale inak, ja som prišla, že tu som doma. Speve. Ale vedeli by ste akože kľudne zahrať čokoľvek na akordeóne? No musela by som trošku pocvičiť, lebo už tá motorika je niekde inde a to moja učiteľka, keby ma videla, tak, tak by povedala, že ej, veru, veľa vody utieklo. A mení sa rokmi nejakým spôsobom vaše vnímanie hudby, to, čo pre vás znamená? Bolo to iné v 20-tich a teraz? Áno, keď som bola v kontakte prevažne s instrumentálnou hudbou, tak som tú hudbu vnímala do väčšej miery trošku tak remeselne, ako teda budovanie tej nejakej zručnosti muzikantskej, virtuozity, dalo by sa povedať. Samozrejme, tam bolo aj to cítenie, ale nikdy som sa nedostala do takej hĺbky, akú ponúka spev a hlavne duchovný spev. Boli to krásne diela, ktoré som hrala a veľa, veľa som v nich vedela nájsť a vyjadriť, pokiaľ mi možnosti teda dovoľovali. Ale v tej vokálnej hudbe a hlavne v zborovej som našla najväčšiu takú výrazovú silu. A kde ste najviac doma? V duchovnej hudbe alebo v ľudovej také? Lebo viem, že v vašom repertoári sú akoby zborovým spôsobom zaspívané také ľudovejšie piesne. Čo je tak najviac vám blízke? Určite duchovná, sakrálna tvorba, ale aj každá hudba, ktorá v sebe nesie radosť a ktorá v sebe nesie pozitívne črty, lebo človek za tie roky už toho má dosť odirigované a odspívané a stretla som sa aj so skladbami, ktoré z môjho hľadiska neniesli pozitívne frekvencie. A je to cítiť a musela som niekedy aj odmietnúť niektoré kompozície, ktoré mi boli ponúkané na interpretáciu, lebo cítila som, že tá skladba nemá tú správnu duchovnú frekvenčnú vlnu a nechcela som, aby speváci sa tomuto otvárali. Mm-hmm. Toho by som sa aj chytila, že podľa čoho si vlastne vyberáte, akú skladbu zaspívate so zborom na jednotlivých koncertoch. Sú vám teda ponúkané, ako ste to spomenuli, alebo vy sa vlastne robíte nejaký prehľad a čo vás tak chytí, dojme? Väčšinou si vyberá dirigent sám, len príležitostne príde ponuka, alebo niekedy príde aj v rámci súťaže predpísaná skladba. To je väčšinou tak, že je povinná skladba a potom nejaké usmernenia dramaturgické, ale väčšinou si dirigent volí skladby sám, je vždy vďačný, ak skladatelia ho oslovia a prejavuje to za česť a úctu, prejaví, ak mu zveria svoju skladbu skladatelia, to si vždy veľmi vážime. A tie skladby vyberám, keďže moje zbory, okrem teda toho cirkevného, sú všetko školské zbory, od strednej po vysokú školu, tak musím vždy brať ohľad aj na to také edukačné, to vzdelávacie kritérium, aby prešli všetkými obdobiami, aby tam bola pestrosť, aby sa čo najviac počas toho svojho štúdia naučili tým, že spievajú v zbore. Vyberáte si iba už nejaké hotové skladby, alebo zaoberáte sa aj úpravou vlastnú nejakých skladieb, prípadne tvorbu úplne nových? Toto nie, taký dar nemám. Dovolila som si iba upraviť zo pár prostopiniových nápevov, keď boli v našom chráme v živote cirkvi také veľké momenty a bolo potrebné pripraviť zbor na tieto podujatia v čo najdôstojnejšie. Tak vtedy, ako si bola núdza, tak som nejak sadla za klavír a ja hlboké nejaké kompozičné vzdelanie nemám, len som povedala, Bože, pomôž. A nejak tak naozaj intuitívne sa mi niekoľko prostopiniových nápevov podarilo zharmonizovať pre zbor a hneď sme ich naštudovali, zaspievali. A do budúcnosti máte takúto ambíciu niečo vlastne zložiť? Alebo vydať nejaký zborník vlastných úprav? Keď bude na to čas, keď Boh dá, lebo to naozaj nie je z mojich schopností, to na to ja naozaj nemám odvahu to ukázať nejakému naozaj odborníkovi v tejto oblasti, ale ak by bol čas, mám taký sen, neviem, či príde ten čas, že by som
celú liturgiu Prostopiniovú si dovolila upraviť pre rôzne typy zborov, aj pre tie jednoduchšie, ktoré bežne na farnostiach ľudia by zvládli zaspievať, napríklad trojhlasné úpravy, alebo aj tie viachlasné pre už koncertné, ako v úvodzovkách koncertné zbory. Presne, to som mal na jazyku pred chvíľkou, že či by ste sa do niečoho takého nepustili, lebo by bolo veľmi dobre, ak by existovala úprava taká, kde by bolo všetko v nejakom takom jednom štýle, že také zladené od začiatku do konca. Tak keď Boh dá, tak sa do toho pustím, dokončiť to. Na ktoré vystúpenie máte najkrajšie spomienky v živote? Ak také je, možno, že nie je také jedno. Bolo viac takých momentov a vždy to boli interpretácie sakrálnych skladieb. Teraz naposledy to bolo spievanie v chráme svätého Nauma pri Ohride. To aj moji speváci, som videla na ich očiach, keď boli v tom maličkom chrámiku a ozval sa prvý akord žalmu Senoni, tak som myslela, že nebudú pokračovať v speve. Takí boli ohúrení tou silou, tou duchovnou, ako nielen krásou zvuku, ale oni potom ešte vyšli ako zhypnotizovaní z toho chrámu, že to, čo bolo. Tak som hovorila, áno, to sú také premodlené miesta. Chvála Bohu, že sme mohli zaspievať na takom mieste. Zaoberáte sa v škole na vašich hodinách aj tým, ako precítiť tú hudbu? Myslím, že to asi nie je úplne len o teórii a nejakých poučkách a tak, ale veľmi praktické. A rozprávate sa možno o tom, ako ju jednotliví študenti vnímajú? No, tak to by mohli študenti rozprávať. Aké ja im dávam prednášky. Ako im stále kladiem na srdce, že hlavne pri sakrálnej hudbe najskôr sa musíme snažiť urobiť si čisto vo vnútri a potom máme právo, aby na našich perách zaznela nejaká modlitba, lebo inak je to možno silné slovo, ale rúhanie. A v tejto oblasti aj bohužiaľ vidím v interpretácii to, že tie sakrálne skladby, oni sú niektoré veľmi kvalitné po kompozičnej stránke, veľmi naozaj sú prepracované, kvalitné, ale vytráca sa veľmi často tá pôvodný zámer toho a pôvodná podstata vlastne, že je to v prvom rade modlitba. Takže na toto oni vedia, že ako náhle príde sakrálny program, že pri ľudovkách a pri súčasnej tvorbe odpustím čokoľvek, ale keď príde sakrálna, tak tam som dosť náročná. A máte dojem, že spievanie sakrálnych piesní má nejaký vplyv na tých vašich spevákov? A možno nejaký trvalejší? Ja verím, že áno. Lebo ja mám úžasných študentov a úžasných spevákov a ja verím, že práve tá hudba ich tak premieniala. Akákoľvek, keď sme ju interpretovali s radosťou a naozaj s tým, že ideme odovzdať, podeliť sa o svoj dar. No a najväčšia sila samozrejme bola v tej duchovnej tvorbe, lebo moji študenti majú k týmto sféram života veľmi blízko. To hudobníci, ktorí k nám chodia, to sú naozaj veľmi dobré duše. A čo myslíte, aký podiel má na tom, či človeka zaujme alebo osloví ohúri chrám, chrámová hudba, spev v chráme? Ako veľmi je to dôležité? Tak pre duchovný život, pre to, aby to človeka ťahalo k Bohu, k chrámu. Tak my máme medzi študentmi veľa rímskokatolíckych veriacich, tak oni určite poznajú to, že kto sa spevo modlí, dvakrát sa modlí. U nich je to veľmi často používaná myšlienka a múdra. Ja si myslím, že v tomto svete je potrebné týmto sa posilňovať. Ako keby nasýtiť toho ducha, lebo tých príležitostí vo vonkajšom svete nie je až tak veľa. Takže ja som vďačná, že môžem aj takúto tvorbu a hlavne som vďačná, že študenti sú ochotní ju spievať. A vždy, keď zažijú kompozície byzantské, tak majú z toho naozaj zážitok. Venujete sa teda aj byzantskému spevu v škole? Áno, teraz som to myslela ako metaforicky, lebo ten pravý byzantský, to ešte je len zase môj ďalší sen, že sa to raz naučím. Toto ešte zatiaľ myslela som len ako metaforicky, akože pôvod, geograficky, akože z Byzancie, ale samozrejme už pretransformovaný. Normálne ma to zaskočilo, že máte takých byzantských spevákov medzi študentmi. Nie, toto určite nie.
Medzi vaše záľuby patrí aj čítanie duchovnej literatúry. Môžete nám prezradiť, akú knihu máte najradšej, alebo ktorá vás najviac tak oslovila, alebo možno ich je viac? Čítala som Pajsia, život starca Pajsia Svetohorského. Tam som si našla veľa takých láskyplných myšlienok. A priznám sa, že v poslednom čase dosť často knihu nahradím nahrávkami na YouTube, kde rozprávajú mnohí takí naozaj kňazi alebo mnísi. Áno, ja viem, že je to taká ľahšia cesta, ale mne to pomáha, keď aj počujem tým, že možno ten sluch môj je taký vnímavejší, tak ja keď počujem už len hlas toho mnícha, tak to je taký balzam na dušu, že priznám sa, že v poslednom období som viac k tomu mala blízko. Viac ako k čítaniu, teda? Áno. Ale je to chyba, lebo čítanie je veľmi dôležité. Aj už nehovorím duchovnej literatúre, ale celkovo pre činnosť mozgu, pre rozvoj. Mm-hmm. Spomínali sme medzi vašimi koničkami a hobby aj to ticho. Teda tam veľmi tak vyniklo ten pojem, nakoľko sa venujete hudbe a ste úplne vo svete hudby. A teda aký má pre vás význam? Čo pre vás znamená? Kde ho hľadáte možno? Jeden dôvod je taký čisto pragmatický, tým, že som veľmi často obklopená zvukmi, tým, že učím, pracujem so zbormi, to sú dosť intenzívne zvuky, tak ten sluch si potrebuje oddychnúť. Ja po sezóne, ak nemám aspoň pár týždňov ticha, tak asi by som nezvládla celkom v kľude ďalšiu sezónu. Ale ticho je pre mňa neskutočná sila. Ja stále tvrdím, že tá práva nádherná hudba, tá, ktorá prichádza z neba, lebo tá práva každá prichádza z neba, je, že ona prichádza z ticha, ukáže sa nám a do ticha znovu odíde. Mám takú predstavu. A práve my ako interpreti, to som si tiež tak ja pri rozmýšľaní trošku možno vymyslela, ale alebo raz sa ma opýtal jeden výtvarník, či mi nevadí, že ja som len taký sluha hudobný, že ja iba interpretujem dielo niekoho, a kto je dôležitý skladateľ a tak, a že na mňa všetci zabudnú a on bude stále s nami, lebo on napísal a je to na papieri. Tak som nad tým začala rozmýšľať a potom som si povedala, nie je to naše interpretačné umenie menej cenné, lebo my by sme sa možno mali pokúsiť o to, aby sme sa tak otvorili tej hudbe a tak boli úprimní v hľadaní toho, čo tá hudba hovorí, že by sme sa mohli približiť k tomu prvotnému zdroju inšpiračnému, odkiaľ tá hudba k tomu skladateľovi prišla. Možno je to zase moje len také vysnívané niečo, ale držím sa toho, dáva mi to zmysel. Mm-hmm. Tak v tom je to vzácne, to interpretačné umenie. Ako dosiahnuť, vy ste skúsená spievačka, ako dosiahnuť, aby sa človek dokázal pri spievaní aj modliť? No toto je veľmi ťažké. V prvom rade musí mať veľmi dobre naštudované to, čo ide interpretovať. Nemôže strácať energiu, pozornosti na to, čo si môže pripraviť vopred, intonácia, tvorenie tónu, text a tak ďalej. Ale je pravda, že spievať v chráme, kantorovať alebo dirigovať zbor, to je služba. Lebo ja častokrát mám pocit, že som potrebovala ešte jednu liturgiu, takú len svoju osobnú pre seba. Že hlavne keď dirigujem, keď spievam, nie je to také náročné. Tam sa to dá veľmi pekne v pokoji prepojiť. Ale keď dirigujem, tak to je čistá služba. Jednoducho musím na všetko dávať pozor, aby prežívali to duchovno posilnené tí, ktorí sú v chráme. Neviem to zatiaľ lepšie. Ja napríklad občas kantorujem v chráme a napríklad aj dnes večernú bohoslužbu som spievala a tak mi to bolo ľúto, lebo človek sa zaoberá tým, aby menil hlasy, čo za čím ide, pozera si to, prehadzuje knihy a tak ďalej. A tak som mala také výčitky, že malo som sa toho pomodlila, ako keby. Možno časom sa to človek naučí, ale teraz napríklad ja ako začiatočník speve v chráme, tak napríklad ešte to nedokážem veľmi. Možno niekedy tie očenáš, alebo modlí byť často sa opakujúce, ale veľká časť bohoslúžby napríklad je u mňa taká, keď spievam, ako vediem,
Takže neviem aj vnímať. Lebo keď začnem vnímať, tak si počas uvedomím, že nevnímam tých ľudí za mnou a som falošná alebo niek. Tak... To rozumiem. Zostáva nám len povzbudiť sa tým, že sme potešili tých druhých a že im sa lepšie s nami modlilo. Hej, tak. A že možno nekontrujeme vždy, takže prestriedame. Áno, presne. V tom máme asi výhodu my kňazi, že keď je dobrý kantor, kantorka, tak my sa môžeme spokojne modliť. Hej, už áno, on áno. Sa postará o všetko a my máme priestor na modlitbu. Máte nejakú obľúbenú skladbu alebo skladateľa v duchovnej piesni? Takúže naj. Čajkovského liturgia svätého Joana Zlatoústeho opus 40, tuším. Je mi veľmi blízka a potom Rachmaninov. A všetci títo velikáni, Česnokov, či rúsky, či ukrajinský, nemám takého, naozaj Bortňanský je úžasný, jeho duchovné koncerty, ale nemám vybratého. To v každej skladbe je skrytý poklad, len ho treba nájsť. Čo považujete za najväčší úspech vašej hudobnej kariéry alebo v tom hudobnom svete, v ktorom žijete? Pedagogicky. Tak ja by som, na prvom mieste u mňa je, že som učiteľ, čiže v tejto oblasti by som možno mohla povedať to, že najväčším pre mňa potešením alebo zadosťučinením je to, že učitelia napriek tomu, ako je hudobná výchova a celkovo hudba zaznávaná a trošku aj taká devalvovaná v spoločnosti, takže stále nesú tú takú nádej a presvedčenie, že má to obrovský význam pre deti a pre mládež a že to robia s násadením, s radosťou, že sa snažia deliť o tie hodnoty, o ten dar, ktorý druhí ľudia nemajú a oni ho majú. A stále hovorím študentom, musíte na sebe pracovať hlavne kvôli tomu, že vy ste povinní spoznať budúceho Mozarta alebo Bacha, ktorý pred vami sedí maličky. A vy, keď nebudete profesionálne, perfektne pripravení, tak vy ho nespoznáte. A potom to je problém. A môžeme aj konštatovať, že dnešná generácia je na tom možno tak trošku horšie, ako tie predchádzajúce ešte dávno, keď si spievali ľudové piesne so svojimi starými mamami. Mm-hmm. Lebo napríklad, keď sa rozprával s nejakým v škole, málo kto povie, že vie spievať. Dnes veľmi veľa mladých jednoducho nevie. Keď neobsahovali nejakú hudobnú nauku na základnej umeleckej škole alebo nemali niekoho v rodine, tak jednoducho nič im to nehovorí. Áno, napriek tomu, že sluch je prvá naša schopnosť, ktorá sa v nás prebudza, keď prichádzame do života a ešte nie tu na zemi, tak pred narodením ešte, tak je pravda, že spev a vôbec aj činnosť sluchu je dosť zanedbávaná. To je odraz doby a je to veľká škoda, lebo strácame veľa. Tými uspávankami matky odovzdávali deťom veľa. Vyzerá to ako uspávanka, ale to upevňovalo puto. Jednoducho je to niečo nezastupiteľné v živote dieťaťa. Mm-hmm. Vyučujete intonáciu a sluchovú analýzu. Môžete nám lajkom približiť, že čo to znamená, tie pojmy? Intonácia v našom prípade znamená spievanie, intonovanie, čiže čítanie notového zápisu. Tak ako keď sa naučíme abecedu, vieme si prečítať knihu, tak v intonácii sa učíme, noty už poznáme, ktorá má aké pomenovanie, ale učíme sa ich zaspievať hlasom bez pomoci nástroja. Takže toto je intonácia a sluchová analýza je opačný proces. Keď počujem hudbu, počujem zvuky, nejakú melódiu, tak ja analytickým procesom si potrebujem uvedomiť, aké tóny počujem, aký, a takým spôsobom by som potom bola schopná aj zapísať to, čo počujem. Takže to sú také navzájom sa doplňajúce procesy. Mm-hmm. A čo všetko ešte je dôležité, ak sa chce niekto venovať spevu profesionálne? Spomínali ste to, že treba vedieť čítať noty. A nie je to samozrejme nejaké vydávanie zvuku bez niečoho, aby sa vedeli proste nejaké napríklad dýchanie, tiež dôležité to môžem spomenúť. Čo všetko ešte také je, na čo by sa mal zamerať niekto, kto chce vyvyšiť na vyšší úroveň svoj spev? Tak pre prirodzený spev a pre zdravý hlasový prejav, či už spevácky alebo hovorový,
je naozaj dôležité správne, fyziologicky správne tvorenie tónu, ktoré bez teda tej dýchovej opory a dýchovej techniky nie je možné celkom. Niektorí ľudia majú tú techniku postavenú veľmi dobre, tam nie je čo meniť, ale prevažná väčšina ľudí dýcha veľmi plitko. Tiež je to odrazom nášho života, že sa stále niekam ponáhľame, občas máme malé stresy a hneď dýchame plitko, tak trošku až ako keď sa človek zľakne, až také dýchanie to je. A toto je pre spev nevhodné, pretože my potrebujeme tón, my tomu hovoríme oprieť o dýchovú oporu, ktorá sa dosiahne iba vtedy, keď dýchame hlbokým dýchaním, tým spodným, ako my hovoríme rebrovo-brušným. Tam ten výdych vieme pekne ovládať a vtedy hlas je odľahčený, vieme ovládať tón. Ja stále hovorím študentom, že váš dých je aj volant, aj plynový pedál vášho hlasu. Ak neovládate dých, tak len môžete čakať, čo z vás vyletí, aký zvuk. Uh-huh. Je to možno jedna z prvých vecí, ktorú učíte svojich študentov? Áno. Prvé hodiny u mňa, každý sa teší možno na nejaké árie, že teraz hneď budú speváci, ale minimálne prvé 2-3 hodiny len dýchame. Bez toho to nejde. A môžete nám nejak tak úplne prakticky, polopatisticky vysvetliť, ako sa má správne nadýchnuť spevák? Lebo plitky hlboký, mm-hmm. Hej, to je, niekto si to nevie predstaviť až tak. Plitké dýchanie je dýchanie do vrchnej oblasti pľúc. Nadýchujeme len tieto vrchy hrotov, čiže prejavuje sa to tak, že sa dvíha predovšetkým vrchná časť hrudníka, dokonca až ramená sa dvíhajú. Tento typ je nevhodný pre spev. Ten hlboký dých, o ktorom som hovorila, je dýchanie také, kedy my dostaneme vzduch do hlbších oblastí, do tých spodných oblastí pľúc. Vtedy vlastne sa bránica preliači, preklenie smerom nadol, čo sa prejaví tým, že brušná stena sa nám vyklenie, spodné rebra sa trošku rozšíria do stran, čiže celý ten trup sa trošku rozšíri. No a keďže v tejto oblasti máme pomerne silné dýchacie svalstvo, ktoré vieme vedome ovládať, tak my vieme potom spomaľovať ten výdych, na ktorom my vlastne tvoríme tón. Takže dýchať dole, ako keby hovoríme tomu do brúška. A keď niekto nedýcha správne pri speve, aký to má dôsledok? Uh-huh. No, viditeľné je to tak, že tón je v prvom rade dyšný, že počuť unikajúci vzduch spolu s tónom, tým pádom ten tón nie je zreteľný, jasný, nenesie sa. Spevák dokáže zaspievať iba veľmi krátku pasáž, pár tónov a už vlastne má nedostatok vzduchu. No a počase určite cíti aj hlasovú únavu, pretože to nesprávne dýchanie potom nahrádza zvýšená činnosť hrtanového svalstva a tam už potom prichádza rýchla únava. Ak niekto spieva správne, môže spievať aj celé hodiny a nebude unavený? Áno, celé hodiny. Dokonca hlasoví pedagógovia hovoria, že raz za čas sa podarí taká vynikajúca hodina spevu, teda techniky vokálnej, že aj keď trvá hodinu alebo dve, odchádzate z tej hodiny a máte pocit, že by ste chceli ešte ďalšie dve hodiny spievať. To nepodarí sa stále taká hodina, ale ja sama som zažila zo pár takých a bol to naozaj pocit, že ja som síce dve hodiny spievala, ale som mala pocit úplnej rehabilitácie hlasu. Áno, ale napadla ma teraz takáto vec, že dobrý pocit zo spevu mám vtedy, ak ľudia, s ktorými spievam, vedia spievať a spievajú veľmi podobne mne. Ale je veľmi ťažko mať dobrý pocit zo spevu vtedy, ak tí ľudia spievajú celkom inač a ten človek, ktorý vedie spev, sa akoby trápi s týmto. Uh-huh. Dá sa s tým niečo urobiť, aby sa ten kantor neutíral pri tom spievaní, keď ho veľmi tí ostatní speváci nepočúvajú alebo nenasledujú a tak ďalej. Uh-huh. Skúste o tom niečo. Toto, čo hovoríte, to je myotransfer. Také cudzie slovo, ale toto presne funguje, že náš mozog dokonalý v prepojení so sluchom
funguje takým spôsobom, že keď počuje dobré frekvencie, čiže keď máte vedľa seba dobrých spevákov, vy aj keď máte nejaký hlasový možno problém alebo diskomfort, alebo nemáte až také hlasové danosti ako vaši spoluspeváci, ten mozog si to ako keby odpočúva a vyšle signály hlasivkám tam, že také, že vy po spoločnom spievaní vyjdete s pocitom, to ja som dnes tak spieval, jak nikdy v živote. Ale keď k vám posadia speváka, ktorý má hlas, kde si úplne inde, len nie tam, kde treba, tak začnete cítiť diskomfort a stiahnuté hrdlo a podobne. A dá sa tomu predísť nejako, aby ten kantor, aj keď s ním spievajú speváci niedobre spievajúci, aby to zvládol tak, že sa neuvyčerpa? Proste nejaký taký pekný spôsob by som chcela, lebo mňa keby niekto ako kantorku týral a teraz to bude sebecké, tak ja zdvihnem to intonovanie do pozície, kde ja určite to zvládnem, lebo viem, že v tejto pozícii môj hlas zvládne takmer všetko. Bohužiaľ, asi by to nezvládli tí speváci, takže by sa začali modliť len vnútornou modlitbou, ale nie je to asi úplne optimálne riešenie. Eliminovať, jedine nejak vedome vypnúť sluch, naozaj nevnímať tie frekvencie a sústrediť sa teda na to svoje tvorenie hlasu. Viem, že je to ťažké. Som to párkrát zažila. Mm-hmm. Ale niekedy to pomáha, nie však vždy je to možné, lebo skutočne vy si poviete, že chcete iba vnímať seba, ako vy spievate, aby ste spievali správne základnú melódiu, ale potom si uvedomíte, že niekto pri vás spieva zle, už spoločne zniete zle, už je to ťažké. Mm-hmm. Takže... Je to ťažké. Tam jedno riešenie je, že aby teda na farnosti vzniklo nejaké spoločenstvo, nehovorím, že to musí byť zbor, ale spoločenstvo spevákov, ktorí sa budú občas stretávať na nejakej možno aj pravidelnej báze a budú sa postupne trošku kultivovať, budú sa učiť jemnejšiemu spevu, lebo vieme, že sú farnosti, kde ešte stále je možno tak trošku zafixované, že treba, aby nás bolo počuť, aj keď tam hore majú všetci absolútny sluch a absolútne nič im nemusíme dokazovať. Tak, ale asi toto by som videla ako cestu, aby sme sa takto vzdelávali aj po tejto stránke. Ja mám napríklad takú metódu, že idem vyššie hlasom. A toto veľmi pomáha, lebo viem, že ja som sopran. Tak Anička má ešte taký vysoký hlas, že ona nemá problém eliminovať ostatných, ak tieto potrebné. Áno, a zistila som, že toto je najefektívnejšie, lebo väčšinou ostatní ľudia idú tak nižšie a ja viem ísť aj hlasnejšie, keď zaspívam vyššie. Áno. Tak som zistila, že toto je celkom cesta, lebo prekričať ich neviem, ja mám akože slabší hlas, ale keď si vidím vyššie, tak je to suchu. Ale zase väčšinou tí speváci, ktorí sú zvyknutí na ten nízky spev, tak vždy si môžu krásne o oktavu nižšie s vami spievať a sú všetci spokojní. Vy máte zdravý hlas a naši veriaci si tiež ako prídu na svoje v tej spievanej modlitbe. Spomínali ste, že je dobre, je želané, aby sa hlas niesol. Neviem, či je to isté, aby rezonoval. Ako to dosiahnuť? No, sila hlasu spočíva predovšetkým v tom, ako dobre vieme využiť a zapojiť rezonančné dutiny. Čiže my niekedy tomu hovoríme, že spev to je vlastne, spievame cez prekážky. Čiže nie priamo rovno, ale snažiť sa orientovať v predstavách ten tón, ktorý vychádza cez rezonančné dutiny, ktoré máme v celej hlave. Máme hrudný kôš. Takže to, v tom spočíva tá sonornosť alebo nosnosť hlasu, aby sme využili tie rezonátory a ak ten hlas posadíme pekne dopredu, tak je aj jasnejší, zrozumiteľnejší, lepšie sa intonuje. Samozrejme, potom sú pokročilejšie techniky zapájania rezonátorov, ale to už je sféra operných, profesionálnych spevákov. Rusi majú taký pojem, alebo v ruskom jazyku existuje pojem, že správne postaviť niekomu hlas. Vy ste spomenuli posadiť. Robí sa to aj u nás? A ako sa to robí? Ako sa dá pomôcť človeku, aby si našiel ten svoj správny hlas? Hovorí sa tomu, áno, posadiť hlas, alebo teda posadenie, tvorenie tónu. Máme takú terminológiu. No, znovu začnem od dýchania.
tam to je absolútne, to je základ domu. Keď je správna, fyziologicky správna dýchová technika, potom ten hlas sa o mnoho ľahšie nájde si ten svoj spôsob, ten prirodzený. A dobre ste povedali, že svoj hlas. Áno, nikdy by sme nemali by sme vzdelávať niekoho v speve na obraz niečí. Už vôbec nie na svoj ako pedagóg, ale my potrebujeme hľadať jeho prirodzenosť a tu rozvíjať. V tom je tá krása. Niektorí ľudia tvrdia, že jednoducho spievať nevedia. Ani to nejako nerozvíjajú, necítia sa byť v tom doma. Je to len tým, že jednoducho ich to nepriťahuje, ako sa ľudovo povie, hodili flintu do žita, nechali to tak. Alebo skutočne, jednoducho, keď niekto sa nenarodí s tým talentom, tak už mu nič nepomôže. Častokrát je to len o tom, že naozaj veľmi dlho nespievali a je im to neprirodzené. Je to nejaký taký prejav, s ktorým sa nevedia stotožniť. Častokrát je za tým trošku menej citlivý učiteľ, ktorý pri prvom falošnom tóne povedal dieťaťu, ty nevieš spievať, ty buď ticho. Takže toto je veľmi zlé. A treba tak len opatrne skôr motivovať a potom na jednoduchých piesniach sa zapojiť. A práve na to je vhodný zborový alebo akýkoľvek skupinový spev, že ten spevák, ktorý je nesmelý alebo možno aj zakomplexovaný, že sa tak trošku skrie v tom spoločenstve spevákov a potom sa postupne osmeľuje, až keď nájde svoj hlas, tak si zistí, že príde na to, že je to úplne nádhera spievať. Vie sa teda dospelý človek, ktorý doteraz takto cítil, že spievať nevie, že spieva falošne, naučiť sa spievať? Vie. V každom veku. Áno, dá, čiže dá nie sa je to niečo, čo buď máme, alebo nemáme vrodené, zdedené, ale vieme sa tomu. Existuje aj človek, ktorý nemá šancu sa naučiť spievať? No to už by musela byť nejaká záležitosť sluchu, diagnózy. Áno, a veľmi malé percento ľudí má tzv. Amúziu, že naozaj ten sluchový aparát s hlasotvorným sa nevie stretnúť, ako keby. Častokrát sa stáva, keď príde nerozospievaný spevák, že hľadáme to na piaty pokus. A on povie, tak toto ja, kde ja do zboru, však on nevie zopakovať tón 5 krát za sebou, až potom ho nájde. Ale to je len tým, že sluchovo hlasový aparát sa nekomunikovali veľmi dlhý čas, ale tým tréningom, trpezlivosťou sa to krásne dá znovu ako keby spojazniť. Mali ste možno aj študentov, ktorí prišli s tým, že vôbec nespievali a chceli Áno. sa práve v škole naučiť? Mala som študentov, ktorí prišli s rozsahom 5 tónov. No a potom odchádzali z 1,5 oktávou, čo považujem za veľmi slušný rozsah bežného človeka. Mhm. Teraz keď odskočíme trochu od spevu a týchto vecí, vašou záľubou je pečenie kvaskového chleba. Prečo práve kvaskový chlieb? Tak ja vám poviem prečo. Jednak ma to zaujalo, lebo je to stará technika a ja si veľmi vážim všetky staré veci, pretože mám pocit, že v tých časoch pred nami bolo viac múdrosti, viac dobrých vecí, na ktoré sme možno často už aj pozabudli. A ja až keď som začala s tým kváskovaním prvé pokusy a ochutnala som svoj nepodarený prvý chlieb, tak som si spomenula na chlieb mojej babky v dedine Dubrivka v Zakarpati na Ukrajine. Vždy, keď som prišla tam, babka mala navarené a sa pýtala, čo chcem, som stále hovorila, babka, len váš chlieb. Mhm. A z detstva si pamätám, že ja som nikdy taký dobrý chlieb nejedla. A nevedela som prečo. Nikdy. Aj keby najlepší. No doma vtedy nebolo zvykom, že by sa piekol chlieb. Možno iba na roždestvo alebo na také veľké sviatky. Ale vždy to boli drožďové chleby. A až vtedy som si spomenula, že moja babka kváskovala. Ona síce ten kvások vždy si uťapkala do takej malej plácičky. Tu dala na piecku vyschnúť. Vždy v sobotu robili chlieb, ale to vstávali v noci, lebo ten proces je dosť dlhý a v takom veľkom korite z 10 kg múky pre veľkú rodinu na celý týždeň. Takže vždy potom rozmočili, keď náhodou im došiel kvások, tak len skočila k susede, daj trošku kvásku, to stačil malý kúsok a tie kvasnice začali pracovať. Takže som veľmi šťastná, že som nadviazala na tradíciu mojej babky Terezy. A chutí takisto?
No už takú pamäťovú stopu neviem, ale tak hádam sa dopracujem k tomu. Myslím, že zhruba pred 2 rokmi takto chytilo ľudí a bol to obrovský trend pečenie kváskového chleba, bolo to vidieť na sociálnych sieťach u rôznych ľudí. Začali ste vtedy, práve vtedy aj vy, alebo skôr? Myslím, že o niečo skôr. Myslím, že asi o rok skôr som sa niekde tak dočítala a myslím, že to boli anglické stránky dokonca. A ma to začalo zaujímať, tak som to vyskúšala. Potom prišiel ten boom, áno, aj u nás na Slovensku. Možno v Anglicku začalo ísť skôr. Ako... Áno, tam je to už dlhodobejšie. A je ten chlieb kváskový aj zdravší možno, alebo len chutnejší? Je o mnoho zdravší, pretože prečo? Práve ten zdlhavý proces chemický, ho neviem asi presne nazvať, ale viem len toľko, že v tom procese kvasenia sa bielkoviny tej pšenice alebo špaldy, z čoho robíte, alebo žita, už ako keby predtrávia. Oni sa rýchlejšie rozložia, čiže ten chlieb je pre nás o mnoho ľahšie straviteľný a aj a tie baktérie, ktoré vznikajú, sú pre črevnú flóru a pre črevný biom, tuším sa to volá, veľmi prospešný. Zaoberáte sa aj spoznávaním liečivých bylín. Aj ich zbierate a je nejakým spôsobom používate na liečenie? Áno. Tak obidve babky moje z obidvoch strán, ako asi všetky bežné ženy, si pomáhali, keď nebolo lekárov alebo na lekárov nebolo, tak poznali byliny. Ja sa snažím zbierať vždy, keď sa dostanem do čistej prírody. Nie je tých príležitostí až tak veľa. A už je pravda, že som aj mnohé zabudla. Viac som ich poznala v detstve, lebo babky ma stále vodili a ukazovali, toto je cintorí a to je na žalúdok, to je zemežlč. A tak nebolo veľa tých bylín, možno 10 druhov. A teraz sa snažím spoznať ešte viac, ale ja si myslím, že toto je ten pravý liek, aj keď sa skláňam pred modernou medicínou, ale vždy budem zastávať to, že prírodná liečba je pre náš organizmus prirodzenejšia a dokonalejšia ako akákoľvek chémia. Je ideálne, ak dokážeme si pomôcť tou prírodnou. Už ak to nejde, tak chvála Bohu, že máme aj tú klasickú. Áno, samozrejme. Je to oveľa šetrnejšia tá prírodná určite. Mne hneď napadlo, keď som videla to, že zbierate bylinky, že asi to je ten priestor, kde hľadáte to ticho. Lebo asi les, príroda, lucha. Áno, áno. Toto je môj obľúbený životný priestor. Les. A spívate si, keď hľadáte bylinky? Nie, niekedy? Lebo tam sú takí speváci, že ja absolútne nemám odvahu sa ozvať. To ja hovorím aj mojim študentom na intonácii. Choďte raz do lesa. A tú terciu, ktorú vy trápite a trápite moje uši už pol roka, ten vtáčik spieva celý život absolútne čisto, to už keď ideme do ľahších frekvencií. Takže ja si vtedy vychutnávam tie také dokonalé zvuky a ticho. Raz som počul takú myšlienku, že ak človek chce spoznať les, musí ísť do ňoho sám. Chodíte aj vy sama, alebo? Chodím, ale s psíkom chodím, lebo tak pre pokoj duše mojich rodičov a mojich blízkych stále, že teda aspoň zvieratko mať pri sebe, takže je to aj dobrá vec, myslím, že. Lebo keď aj tak z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že ak idem s niekým, tak prerozprávame celý ten čas, hej, a ak idem sám, tak vnímam ten les samotný a prírodu. Áno, to je pravda. Máte nejaké obľúbené miesto v prírode, možno také, že naj? Naposledy som prešla pohoria Čergov až na Javorinu, takú dlhšiu prechádzku som si urobila a boli tam kúzelné miesta, dokonca som našla miesto, kde rastie Ivančaj a našla som veľké dubáky, takže to je ale trošku ďalej od Prešova, ale väčšinou sa prechádzam smerom na Kvašnú vodu, Borkút, Cemiatu, to, čo je v dosahu tak blízko mesta. Áno. Tak dáme asi priestor teraz diváckym otázkam, ak nejaké sú, nech sa páči. Drahí priatelia, máme tu niekoľko reakcií od vás, ktoré postupne prečítame. No a prvá reakcia je od otca Mareka Cicu z Ukrajiny, ktorý píše: Sláva Isusu Christu, pozdravujeme z Ukrajiny. Ani som nevedel, že ste z Ukrajiny. Čakáme vás na Ukrajine. Pozdravujem vašu rodinu. Ďakujem, otče. Ďakujem veľmi pekne. Takisto
Otca Mareka pozdravujeme srdečne, je náš verný sledovateľ, ďakujeme. Takisto tu máme správu asi možno od vašej známej alebo človeka, ktorého dobre poznáte. Hoci ste jej už vlastne odpovedali na tú správu, tak my ju prečítame ako pre divákov, ktorí to pozerajú. Takže Janka Baumgartnerová Almašiová píše: Táni, myslím dnes na teba a prajem úspech, spokojnosť, radosť a pokoj. Všetko najlepšie, buď požehnaná. Ďakujem, Janka. Spolužiačka z vysokej školy. Ďakujeme za objasnenie. Vladislav Kost píše: Najkrajšie zažitky z vysokej školy mám práve vďaka zboru Nostro Canto. Tak to ma teší. Vynikajúci bas. A teším sa, že doteraz spievam, Vládko. Môžem sa opýtať, čo znamená Nostro Canto? Nostro Canto, to je náš spev. Uh-huh. To vymyslela jedna študentka. Prisnil sa aj ten názov, tak, takže už vtedy máme. Toľkokrát už som to počul na všelijakých akciách, ale stále neviem, čo to znamená. Ďakujem. A je to možno váš zbor, alebo ste ho zdedili? Alebo je to školský zbor? Toto je zbor, ktorý som založila. Toto je také moje zborové dieťa. Keď som prišla učiť teda na fakultu, a chlapci sa cítili diskriminovaní, lebo tam roky pôsobil aj pôsobí ženský zbor a oni nemali príležitosť. No tak sme začali tak všelijak, ale nakoniec sa z toho vykvil celkom pekný zborík a už má viac ako 20 rokov. Aj tie ostatné sú vami založené? Nie. Tie ostatné mi len boli, bola som do nich pozvaná alebo požiadaná, poprosená prísť ich dirikovať, takže... Ďakujeme pekne. Ďalej nám píše Daniel Lakata. Možno to nebude otázka, ale srdečne pozdravujem našu pani dirigentku z Matičky Prahy. Danko, chýbaš nám, pri kantorovaní nemáme stále bas, ale sa teším, že si šťastný v Prahe. Ďakujeme. Potom píše otec Peter Soroka. Srdečne pozdravujeme pani Tatianu a ďakujeme za krásne rozprávanie o najkrajšom hudobnom nástroji, ľudskom hlase. V prípade záujmu o štúdium byzantského spevu ma môže kontaktovať. Ďakujem, oče. Ďakujem, určite to raz využijem. Ďaká. No a posledná taká reakcia na náš rozhovor je od Gabriely Huskovej, ktorá píše: Ďakujem za príjemný rozhovor. Tak aj my ďakujem za sledovanie. Ja ďakujem. Ďakujeme za reakcie divákov. No a na záver, neviem, Anička, ešte máš nejaké otázky? Nie, mne možno položené. Ešte napadlo, či poskytujete aj možno hudobné poradenstvo. Či vás môže nejaký človek kontaktovať, možno so sledovateľou, ak má nejaké otázky k hudbe, alebo len či ste ho vyučujete v rámci školy? Áno, určite. Keď je záujem a je taký úprimná snaha v niečom sa posunúť ďalej, tak veľmi rada poradím, pomôžem alebo aj ukážem, ako pracovať s hlasom. Mm-hmm. S napríklad, ja by som sa opýtala tak súkromne, že ako môže si človek posilniť hlas, aby ho mal silnejšie, nespieval ticho, takže ho každý prekričí. Tak je to vdýchanie, Anička. Budeme mať malú konzultáciu, keď budete mať záujem, pretože samozrejme. Je to všetko o dýchaní a o rezonancii. No tak dobre vedieť, vyhľadám vás niekedy v Prešove. Veľmi rada. Objavila sa asi ešte otázka divákov. Máme tu ešte jednu otázku, v podstate prvú od divákov. Otec Marek Cicu píše: Aký je rozdiel medzi znamenným raspevom a byzantským spevom? Tak toto je na mňa zaujímavá otázka. Neviem, asi nie som až tak celkom doma v histórii cirkevného spevu, to sa priznám. Myslím, že znamenný je ten starší, úplne ten prvotný, kde sa využívali ešte tie kriukové písmo, alebo no, oče, asi ja by som sa mala k vám prísť trošku dovzdelávať. Nie som si v tomto úplne istá, lebo mám aj málo skúseností úplne s tými historickými podobami cirkevného spevu. Tak prepáčte. Ja v tom tiež neviem pomôcť. Takže... Ale je to výzva, musím sa dovzdelávať. Ďakujem. Ešte, ak sa môžem opýtať, vydali ste nejakú knižnú publikáciu o speve? Áno, o speve nie, ale vydala som také kompendium, keďže dirigovanie je dosť náročná téma na písanie učebníc a preto sa aj kolegom dirigentom prirodzene nechce do písania učebníc, ale keďže bol problém s tým, aby bol dostup k takému ucelenému nejakému materiálu, tak som sa po 20 rokoch učenia odvážila, že snáď už mám niečo málo čo povedať, tak som vydala v minulom roku túto publikáciu, ale je to vyslovene len učebnica pre
pre učiteľov hudby, pre budúcich dirigentov, detských, mládežnických zborov, čiže vyslovene pre amatérov. Okrem toho, že ste profesionálna spevačka a učiteľka spevu, ste aj veriaci človek. A tak otázka tradičná na záver. Aký je váš obľúbený výrok zo Svätého písma? Tak je to text Prokymenu. Velí Hospod náš a velia kríposť jeho i rázuma jeho nís čísla. Toto sa ste ho aj preložili, možno pred nie každý rozumel? Opravte ma oče, ak sa pomýlim. Veľký je náš Hospod, náš Boh a veľká je jeho sila a jeho múdrosti, ako keby nie konca, je taká nekonečná jeho úplne múdrosť. Presne, áno, teraz som sa cítila ako študent ja. Tento prokymen, tento text, myslím, že so žalmou pochádza, tak sa ma tak dotkol práve pri takej príležitosti, keď som harmonizovala pre jednu veľkú udalosť do štvorhlasej sadzby pre náš zbor a katedrálny. A ten text sa ma vtedy tak dotkol. Aj tá harmonizácia veľmi jednoduchá prišla, taká silná do predstavy, že ešte doteraz mám ten originál s rozmazanými notami a textom. A odvtedy si ho tak nosím ako takú prvú pomoc vždy, keď sú nejaké ťažké chvíle, lebo ku mne prehovára tak, že vnímam, že tá veľkosť je naozaj postavená na láske. Nie tak, ako my ľudia niekedy chceme nejakú veľkosť stavať na našom egu. A hlavne, že tá nekonečnosť jeho síly je taká úžasná, že akékoľvek zlo sa nám v živote deje, tak je v podstate bezvýznamné a bezmocné. Takže mi to dáva pokoj. Mm-hmm. Ďakujem veľmi pekne. V prvom rade Bohu za tieto chvíle, ktoré sme spolu prežili, a v druhom neposlednom rade určite vám za to, že pri tom všetkom, čo robíte, pri všetkých tých povinnostiach ste si našli čas a venovali ste nám tento rozhovor, ktorý bol duchovným povzbudením určite, a verím, že nielen pre nás, ale aj pre nemalý počet divákov, ktorí nás sledujú. Naozaj vám ďakujem za ten odkaz a za tie myšlienky, ktoré sme si mohli vypočuť a ktoré nám určite môžu v mnohom pomôcť, lebo aj veriaci, aj kňazi sa stretávame s cirkevným spevom deň čo deň a je to niečo, čo potrebujeme vedieť robiť dobre, aby sme sa pri tom netrápili, ale naopak, aby sme sa povzbudili pri speve. Ja ďakujem za pozvanie. A veľmi sa tešíme na nejaké vaše autorské úpravy, skladby, časom. Keď na to nájdete odvahu, držíme v tom palce. Ďakujem veľmi pekne, keď Boh dá. Budu. Ďakujem aj našim technikom, našej spolumoderatorke Aničke. Ďakujem našim divákom, sledovateľom, poslucháčom. Všetkým želám požehnaný spokojný večer a v nedeľu nás čaká sviatok svätého Jána Bohoslova. Tak nech nás svätý Ján Bohoslov osvieti dobrým poznaním Boha, keďže on bol teológ, bohoslov, aby sme my aspoň tak trošku vedeli, čo to o Bohu pre naše spasenie. No a potom na budúci týždeň nás čaká sviatok pokrova pre svätej Bohorodičky, to znamená také zaštity, ochrany, ktorú nad nami Bohorodička drží. Tak nech nás všetkých chráni, všetkým prajem spokojné a sväté dni. Sláva Isusu Christu.